sme v Dlhej nad Váhom prišli, kde s občianskym združením Altea sadíme asi takých 200 stromov. Hovoria, že 40 dubov a zvyšok sú ovocné. Pokračuje sa vo výsadbe, ktorá prebiehala na jar a pre veľký úspech to opakujeme. Približne 10 rokov, pred 10 rokmi sme založili tuto v Dlhej nad Váhom občianske združenie Aldea. Odvtedy sme zasadili približne 300-400 stromov. Podarilo sa nám vysadiť 180 kusov drevín. Spolupráca medzi organizáciou Aldea a so samosprávou Dlhej nad Váhom je na veľmi vysokej úrovni. Občianske združenie zabezpečuje výsadbu, pripájajú sa k nám dobrovoľníci, miestni aj známi. Tento projekt má veľký úspech, nakoľko až od rieky Váh prepájame taký chodníček, robíme taký biokoridor až k miestnemu rybníku, ktorý je taký zabudnutý a tento pás, tento biokoridor by to mal prepojiť aj pre tých peších, pre rodiny s deťmi, ktorí tu môžu mať potom na tých 4 kilometroch peknú prechádzku od rieky Váh až po miestny rybník.